Tato. T ako tato, výborne. A teraz ideme druhé zobrať písmenko. Zober druhé písmenko. Ktoré ideme zobrať? Zober A ako Adamko. Kde je A ako Adamko? Tu Adamko. Nie, to je T ako tato. Tu je, aha. Čo je toto písmenko? Ako Adamko. Áno, to je A ako Adamko, výborne. Joj, spadlo nám, nevadí. Toto je aké? Mamika. M ako maminka, výborne. A joj, nevadí. A toto? To je aké? To je E ako Mka, však? Nie, to sa nerobí. Aha, a ideme ešte toto pozrieť. Aké to je? To je B ako babi, však? Ako Bobby. Výborne. A teraz to... Ako Bobby. Áno, B ako babi. Čo si? A to je aké písmenko? Ako Adamko. Áno, výborne, to je A ako Adamko. Tak dáme sem písmenka. A ešte toto pozri. To je D ako dedo. Však? Ako dedo. Výborne, všetky